Tak ako som sa v minulom príspevku snažil byť vtipný, tak tentokrát sa budem snažiť byť stručný, keďže tie informácie, ktoré mám momentálne k projektom, ktoré robíme, sú na začiatku roka veľmi v obmedzenom počte. Začníme zdravotným strediskom, našim Centrom integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam, myslím, od mesiaca k mesiacu zaznamenávame najväčší posun. Rátam, že v priebehu mesiaca február, respektíve do konca mesiaca, sa nám podarí ukončiť práce na tej nižšej časti budovy, teda novej časti budovy, a od začiatku marca budeme môcť sťahovať lekárov do tejto časti budovy s tým, že budú teda už aj sa pomaličky otvárať ambulancie a začneme rekonštruovať starú časť budovy. Takisto som v uplynulých týždňoch sa venoval komunikácii s ministerstvom zdravotníctva, kde riešime s nimi niektoré zmeny. Keďže ten projekt realizujeme už od roku 2018, tak v tomto období sa naozaj niektoré veci v projekte menia, ale my tieto zmeny nevieme jednoducho vykonať, ale my ich potrebujeme vždy odkomunikovať. Takže to je to, čomu som sa venoval v uplynulých dňoch. Projekt Kompostáreň, ktorý je pre nás nový a na ktorý vlastne čakáme, sa za tieto týždne tiež veľmi neposunul. Ministerstvo životného prostredia pripravuje zmluvu o poskytnutí návratného finančného príspevku a verím, že do konca mesiaca túto zmluvu dokážeme podpísať tak, aby sme od marca alebo od apríla už mohli v projekte konať. Maličký projekt, ktorému sme tiež vynaložili, alebo na ktorý sme tiež vynaložili nejaké úsilie v uplynulých dňoch, je projekt nákupu nádob na kuchynský odpad. Tam sme poslali malú žiadosť na Envirofond koncom minulého roka s tým, že ešte teraz sa na nás obrátili s prosbou o doplnenie niektorých informácií, ktoré sa nám teda podarilo doplniť. Zrovna dnes som tieto dokumenty posielal a verím, že tiež v najbližších dňoch budeme mať rozhodnutie o tom, či Envirofond náš projekt podporí alebo nie. Kolega, ktorý dnes pracuje z domu, sa v uplynulých týždňoch venoval predovšetkým žiadosti o dotáciu na ministerstvo kultúry, kde posielal žiadosť o poskytnutie finančných príspevkov na rekonštrukciu kaštieľa. Predmetom tejto žiadosti bola rekonštrukcia, respektíve výstavba nového schodišťa, nové podlahy a takisto výťahová šachta. Posledná vec, s ktorou pracujeme v posledných týždňoch a mesiacoch, je program hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2021 až 2027. Univerzite Mateja Bela sme zasiali informácie, ktoré máme k dispozícii, to znamená nejaké štatistické údaje, napríklad o množstvách odpadu, ktoré Žarnovica produkuje, alebo o demografii, alebo ešte iné informácie, ktoré si od nás vyžiadali. Univerzita Mateja Bela teraz pripravuje dotazník, ktorým by sme či už v priebehu marca, alebo najneskôr v priebehu apríla chceli osloviť vás, občanov, ktorí v Žarnovici žijú, a teda budeme tento dotazník propagovať, zverejníme ho na web stránke, zverejníme ho pravdepodobne na Facebooku a budeme očakávať, aby ste nám vypovedali vaše nápady, vaše návrhy a informácie, ktoré by ste mali radi zapracované v programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja.